Čaute ľudia, dneska si ideme dať video pri hovore Kupko a Juro. Takže poďme, nasademe do auta a ideme. Pôjdeme vykradnúť benzínky. Áno, si bol, Kubo? Ideme si naskôr opraviť auto. Dobre? Zoberete si pitie a jedlo a užívajte si. Bude to dlhé. Opravujeme si auto. Takéto auto máme teraz. Ukážeme vám ho aj v normálnej verzii. Takto nejak vyzerá naše auto. Hádam, že sa vám páči. Povedzte do komentárov, že jak rýchlo ide. Za nás to ide až tak 200, keď dáme plný plyn. Áno. Aj viac. Dáme si prvú benzínku a prvá benzínka je takáto. No, toto tričko je vždy benzínka. Natáčame, ideme. Verme korvetke. Korvetka je tak najlepšia, ešte lepšia je z Lamborghini. No, to sme v minulom videu hovorili. A kto nevidel minulé video, tak si ho fakt pozrite, lebo je super. Zatiaľ najrýchlejšie, čo zatiaľ korvetka išla. Uj. Ale aj tak to není najrýchlejšie. No, Korvetka ešte rýchlejšia, len sme ešte nedali plný. ja som už dal plný, keď... Poď na bok. Boži. Ne. Sme došli. No. Choď to druhé auto odparkovať a pôjdeme tam. Je toto auto? Toto bolo moje prvé najobľúbenejšie, keď som bol. Tak jo? Ok. Ale taká pekná karička, že? Kámo, pekne som zaparkoval. Parking. This is najlepší parking. Pozri, Kuba. Tak poďme Bože, Range Rover. na bok. Síce si najlepšie autíčko, ktoré poznáme, ale poď. Bože. Raz rýchly, raz pomalý. Rýchly, spomalý. To je chyba riadiča. To je pravda. Ale ideme vykradať PV. Takže už sa tešte. Je to napínavé. To napríklad zaparkujeme. Ideme. Pozor, hore ruky. Okamžite. Okamžite hore ruky, lebo vás zastrelíme. Nezašame vás. Nedali sa nám prachy. Až teraz. Ne, už sú tu. Poďme, musíme zdržať, už máme 2 hviezdičky. Poď. Strihaj. Na čo? No zdrhaj, dobre, nech ťa nezastrelia. Poď, pridaj, rýchlo nasadím do auta. Možno máme auto znova, ideme pozrieť na políciu. Práve voláme taxíkovi, takže hádam, že nás zobere. Neuveriteľné, máme autíčko. A nové, úplne. Super, a ešte krajšie. No, to je tá isto korveta. A hej. No tak poďme, držíme palce. Čau, náš taxík, ktorý nás viezol. Čau, tetka. Prepáč. Musím si označiť smer. Ideme označiť smer.
Ideme tuto to vykradnúť. Napríklad. To je najbližšie. Čau Range Rover. Range Rovery. Viete si predstaviť, že by celé GTAčko bolo len celé Range Roverov? Tak to by bolo možno aj dobré No, a možno aj zle. no lebo by to bolo zle aj dobré, lebo neviem. Range Rovery sú dobré, ale sú strašne pomalé. No. Sú kvalitné, ale divné. A čo, už ideme. Bereme. Bereme zbraň. No, poďte, rýchlo. Rýchlo. Hello. Ty si už nechal. Hello. No poďme hore ruky. Rýchlo, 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 rýchlo. Poď autíčko. Poď, Pohni si, ty to dáš, pohni ty si. to dáš. Ty to dáš, máme jednu hviezdičku, možno ich stratíme. Poďme, poďme. Zatiaľ ich nestracame, ale Máme žijeme. 2 hviezdičky. No tak. No my asi sme v pekle. Strácame ich. Ale pomaly rýchlo. Celkom rýchlo. Keby sme ich stratili. Aj bolo dobre. Oj! Wow. Ne. No. O, nevadí. Dobre. Ideme. Ale dobre. Hej. Poďme. Trošku poškrabaný predok, ale ideme. Zase Poďme. Máme 2 hviezdičky a možno ich stratíme. Pozor. opraviť. Nestratíme. Držte palce, držte No, palce. nestratili. Ja mohol What the- si tam zrať. Daj to idem. Pozor. Dobre, poďme. Vybrali sme sa, nevadí sa Ale nikto. toto môže byť dobrá skríša. Tu niekto nechodí. Ne, ste asi videli. Nevideli. Kamo. Radšej vypneme rádio. Kámo. A stíšime motor a pre istotu si dám. Ale pre istotu. Zatiaľ sa takto kryjem. Kámo, úplne nado mnou sú. Sú nad nami, tam hore. Za chvíľku. Yes! Stratili sme